Ahojte pomarančožrúti, dnešnú epizódu si veľmi užijete a to vám neklamem. Budeme totiž testovať detektor lží? Malé jablko versus grapefruit. Vďaka za pozvanie, Pommy. Ja ti teda ďakovať nebudem. Trochu viac načenia, grapefruit. Za chvíľu budeš iskriť šťastím. Čomu tie dráty? Dostaneme zase v prvom, keď budeme klamať. Čože, bojíš sa? Ja a Báca som ako otvorená kniha. Ničoho sa nebojím a pokojne podrobne porozprávam všetko zo svojho života. Aj účet na zoznamke s falošným francúzským menom, kde tvrdíš, že máš 1,90 m? O čom to hovoríš? To nie som ja. Ďakujem za peknú ukážku, Grep. Tak, kto chce začať? Ja začnem. Grepík sa potrebuje schladiť. Ja keby mi to vypalo zadok do podlahy. Tak potom začína malé jablko, kráti sa nám čas. Tak dobre, tvoje meno. Malé jablko. Aká je farba oblohy? Modrá. Aké dve veci si... Počkaj, tie otázky sú dosť ľahké. Ale Grep, to sú len kontrolné otázky. Sú potrebné, aby detektor rozpoznal pravdu a lož. Aha, ja viem. Tak dobre, pritvrdíme. Aká najtrapnejšia vec sa ti kedy v živote stala? No tak, dobre. Raz v prvej triede sa mi chcelo veľmi na záchod, ale učiteľka chcela, aby som vypočítal jeden príklad na tabulu a ja som to úplne pokazil. Úprimnosť sa cení, odvážne. Tak ďalšia otázka. No počkaj, nerád to hovorím, ale jeho droty nie sú pripojené. Ako to myslíš? Robíš si srandu. Tvoja najtrapnejšia vec bola nespočítanie príkladu. Tí, ktorí sa tak často počúrali, že by si sa mohol volať prečúranek. Počúračík? Prečo ma to nikdy v živote nenapadlo? Kľudne si s tebou káble vymením, keď nám neveríš. No to teda neverím a určite sú odpojené. Teraz to vyhrám. Takže Grep, zapni mozog, už si na rade. Au. Prvá otázka, tvoje meno. Grapefruit. Aká je farba oblohy? Modrá aspoň posledne bola. Aké dve veci si nikdy nedávaš na raňajky? Cože, čo, zopakujete mi tú otázku? Aké dve veci si nikdy nedávaš na raňajky? To vymýšľa také blbé otázky. Prosím, odpovedz skôr ako ti vyprší čas. Jo, alebo čo? Možno toto? Dobre, Ježiš, dobre, premyšľam. Dve veci, ktoré si nikdy nedávam na raňajky. Asi bielý toast kvôli alergii na lepok a grapefruit preto, lebo nie som kanibal. Gratulujem ti, ale je to zlé. Správna odpoveď je totiž obed a večera. Pravda, nemôžeš stať obed ani večeru na raňajky. To bola hádanka. Kľudnica, Grep, tu sa pýtam ja. Tak čo, priprav na ďalšiu? Od narodenia pripravený. Začínam sa tu baviť. Daj si pozor, malé jabko, lebo ti rozbijem sicht. Tak sa spýtaj. Celý rok má 12 mesiacov, niektoré majú 31 dní a niektoré nie. Koľko z nich má 28 dní? Tak to viem presne. 28 dní má február. Prepáč, to nebola správna odpoveď. Počkaj, len január má 28 dní. Nie iba február, všetky majú 28 dní. Nie a dosť. Gratulujem, malé jabko, výhra je tvoja, ale ja s touto výzvou končím. Nemám to zapotreby, čas môžem tvoriť lepšie. Som mladý, som pohodlný a mám vysokú inteligenciu. Nebudem tu stať a púšťať do seba elektrinu. A prestaňte sa smiať, to vážne bude. A čo, na budúce určite vyhrám.